dnes v podstate v Európe aj vo svete, ale že na Slovensku máme zlé skúsenosti v podstate s tým, že mnohí politici, mnohí vlastne oligarchovia, mnohí majitelia médií sa snažia ovplyvňovať v podstate obsah tých médií a je na mieste práve teda s touto otázkou niečo robiť. Na jednej strane musíme urobiť maximum preto, aby novinári boli slobodní, aby pri ich teda naozaj produkcii teda tých informácií bola naozaj vyváženosť, ale zároveň aj sloboda, aby písali pravdu, aby im niekto to nezasahoval. Na druhej strane je potrebné povedať to, že dnes mnohí oligarchovia, mnohí bohatí ľudia skupujú médiá. Máme príklad zo Slovenska, že mnohí naozaj akože médiá sú častokrát aj na Slovensku. Majiteľmi týchto médií sú vlastne rôzne finančné skupiny, ktoré zhodou okolností aj dostávajú štátne dotácie a preto vystáva otázka, že či takýto médiá v podstate dopredu nebudú informovať, že jednoducho sú poberateľmi takýchto dotácií a jasne priznať štruktúru vlastne majiteľskú, lebo v každom prípade musíme urobiť maximum preto, aby v tejto dobe, kedy aj sociálne siete v podstate produkujú rôzne typy informácií. Práve sme sa spoliehali na informácie, ktoré produkujú seriózne médiá, avšak musíme tomu dať jasnejšie pravidlá, tak aby informovali novinári pravdivo a zároveň nie pod tlakom.